Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Mincová utopia. Využitím vlajok zbieraj v reálnom čase mince. Máme nazbierať mince v hodnote 20. Máme už prístup ku vlajkám. V kóde nemusíme nič meniť, stačí iba stlačiť odoslať a potom umiestňovať vlajky. Máme to cyklus while true, veľké písmeno T, na konci dvojbodka, odsadenie 4 medzery. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi vlajku, túto vlajku nájdeme a uložíme si ju do premennej flag. Ak vlajka existuje, tak tú vlajku zdvihneme. Inak bude hrdina hovoriť, umiestni vlajku a ja k nej pôjdem. Takže odoslať. Vyberieme si nejakú vlajku a umiestnime ju. Hrdina sa k nej vydá, zdvihnúť ju a tým zbiera po ceste všetky mince, na ktoré natrafí. Musíme nazbierať mince v hodnote 20. Zlaté majú hodnotu 3, strieborné 2 a bronzové 1. Úlohu sme splnili. Toto bola ľahká lekcia, kde sme iba využili vlajky a pripravený kód.